My sa obávame tohto experimentu, ktorý tu hrozí, že sa strana, ktorú si vlastne vytvorili médiá a mimovládne organizácie, teda Progresívne Slovensko, spojí so stranami bývalej vládnej koalície. Matovič, Kollár a Sulík, ja ich spomínam veľmi často. Nehovoriac o tom, že tu je konkrétne prepojenie ľudí, ktorí dnes kandidujú za Progresívne Slovensko s vládou pána Matoviča a pána Hegera, pretože títo ľudia v tejto vláde pracovali na vysokých pozíciách. Ja som ich spomínal v iných reláciách, ale to je iný problém. A viete, vy sa rozčulujete niekedy, pán predseda, keď hovorím, že vaša strana je stranou zloženou z mimovládnych organizácií a predstaviteľov. Ja som si priniesol vašu kandidátku 41 miest. Ja vám to dám, je to rozbor. Na 28 miestach z tých 40 máte nominantov mimovládnych organizácií. Dokonca tam máte 4 ľudí z Transparency International, ktorá je financovaná ambasádou Spojených štátov v Bratislave, nadáciou Otvorené spoločnosti. Takže toto je obrovský experiment. Ak to dáte dohromady takto, že 28 ľudí zo 40 sú predstavitelia mimovládnych organizácií, tak Boh ochraňuje Slovensko. Ja nechcem, aby na Slovensku vládli mimovládne organizácie a ambasáda Spojených štátov. Ja chcem, aby vládla suverénna slovenská vláda.